Kurva. No čo? Čudné miesto, žilo tam ľudí 100 alebo 200 a na tom mieste žil aj Emil Miller. Legendy hovoria, že bol to známy díler. Tovar mu ide, jak teplé rožky a všetky love tlačí do starej ponožky. Keď zistil Emil, že složky idú po ňom, tak začal dealovať svoj tovar novým dronom. A few moments later. Nie. Bojíš sa, že je drogový, čo? Tu tam môžeme jedny biele sypať, ak chceš. A niečo by sme mali ešte rozdrviť potom a že vedľa tam ešte z toho sypalo z toho sáčku, môžeme dať akože jeden. Skúsme, čo to spraví, dobre. Asi si teraz na kameru jednu dáš. Jašku? Akú? Ja tu mám. Ja to ti hovorím, to je porno. Pozri, aha. Freddie Mercury. Aj cestičko na vajca. Freddie Mercury došlo. Na vajca, takto cestičko. Cíkak, rozri sa na to. Čo si jebe, už jem pitralom. Akcia. Pozrieme to. Točíme také video. Videoklip. Ale nechoďte na mňa. Nie. Nebojte sa, len tam vôbec. Nemáme vedieť. Budeme zatiaľ tým prídu a potom to hodím trošku. Super. 3, 4, na jedno noho vykročťa naraz. 3, 4. Trojky faker. Cíky, keď si to stane. Začnem behať Máriu 1500 nám do minúty. Ty to treba teraz točiať, čo? To sa opaluje. Že som bol aký bledý, takže... Skús mu jebnúť oné volské oko na hlavu, či už sa neurobí. Urobím sa, urobím. Alebo mu skús vajca položiť na hlavu. Prebie mu tam stovku. Chudok ani neví, čo ho čaká. To bol osudový plesk. Dobre, tak to spravíme tak, ako otvoríš dvere. Počúvaj, aké perkusie on vyzerá. Tak poďme s tom skúsiť, aby sme vedeli, aby ste vy sa nepotkli. Čiže ty môžeš... Akcia, ty môžeš takto otvoriť dvere. Oni pôjdu jeden za druhým. Takto idete zase akože... Nemusíte ani pozrieť, on tam akože sedíte, tá kamera, ani pôjdete do kamery. Ani vás ani A kam pôjdeme? Ukážem, však poďte, ale poďte za mnou, ten dopoje prvý hlavne, aby to videl. Takto. Však mne to môže byť jedno. Ja idem tam, kde ideš ty, ne? Idte do. Čo ste? Kurva, človek to dlhé roky študuje. A celé mu to dojebu. Jeden do kamery gúga. Tak aby som sa nezabil. Druhý do hnedého oka. Ale teraz sa tá zárubňa, že... To ste už balenku? Počkaj, máš si dole koru. Máš tam krvavé. Áno? Dobre, ty vyzerá. Však áno, ma dobili, má oný petochy. Ešte ma jebný trochu. Koľko, jak som ho... Tak už sa nové vypadla. Hore už je tam hlava. Skoro ma
To bolo, že al canto. Zárubnič. Myslím, že ako ten chorvátsky výberca. Zárubník? Tomáš, počúvaj, ty nechoď. Ale dobrý si bol, ale vieš čo, lebo jedného potrebujeme, že sa potom objaví ako keby z druhých dverí. Ako keby, že ty si prešiel nejakým druhým chodom, ich teda, že sa tam objaví tie zo všetkých dverí, že sa tu postavíš, tak počítaš to vylosovať. Áno, dobré, dobré. Potešil. Áno, aspoň si nestrhneš. Ale mohol to byť Sanchez, no ty neprejdeš. Nestrhneš si skalba aspoň do... Černé mi teče niečo. Ropa. Ropa. Ja počkaj, však som ma to rozhodol, som si spomenul, jak som tam zapikoval. Nenevajte sa. Ja sa veľmi ospravedlňujem. Sanchez sa už bojí. Málo filmu, neser sa. Film je drahý, určite. Som si spomenul, jak ma tam zachytilo. Sa zlakol, víš? Sa vypíva takú díru. Dobre, poďme na to. Až sa takto tú hlavu. Práve, že nebojím sa, ale smiešne mi to, jak som sa tam nadrbal. A to ešte si nevidel, jak je vypadnutá hore tá zárubka. To si všimnem, až čúšek prejdem. Na čo sme ťa nabíjali, kurva, doteraz? 17 letná. A osobejky. 17 letná, 225 šírka, 55 profil. Áno. 55 profil. T-čko rýchlostný 98, čo je to? Dobre, nosný index, kurva, takto sa chvíli kupujú. Tak, no akože, to sú všetky informácie, čo kedy si povedal 90-205, že môžeme to aj zjednodušiť, ale skúsme, či sa ide nepodarí toto. 2 cvajgumy si prosím. 17-letný. 2 hours later. Dobre, teraz sa pripravuj, teraz daj ruka kľud, dáme na po akcii, asi aj vydrž po akcie 3-4 sekundy, drsný pohľad a ideš, 17 letná, dobre? Pripravuj sa, akcia. 17 letná, 225 šírka, 55 profil, nosný index 98, T-čko rýchlostný. Máš? A bola dobrá. Bude jebatý, pršatý. Jeden typičko materiál, pršatý. Daj mi kakoš voďok. Kurvo pičo. Púchor, zúzik. Púchore. 2 púchore, 3 púchore. Strašne bolia nohy. Hej? A čo ten lyžar bez tých noh má spojené? Čo zbriga? Takže bolo to všetko fajn, spravíme takto. Asi aj toto vedia, my ťa tak troška došnekným, aj to bolo dobré, ak si za nimi, že oni teda odchádzajú, že na nich kúkáš, ešte by si mohol ešte možno na konci, ak si dať pochvíľke ešte ruku hore. Ľavou rukou moc nedávaj. Ľavou rukou, ľavou. A když sa políkalo, to rytmu to bolo fajn, dobre, super. Aby ti nezaklopali Len ráno. musíš povedať teraz, či stojíme dobre, lebo... Vieš čo, no nestojíš moc, nestojí ti moc dobre. Ešte raz, výraz. Zúrivo asi bližšie ku kamere, nie? Zúrivo mi vysí. Tomáša nevidieť. Ešte bližšie trošku. Ešte? No, dobre, poďte aj vy bližšie, chalani. Aby ste videli. Tak a Tomáš trochu do ľava. A Julek troška do ľava. Tak, a teraz už moc. Troška ty Tomáš. Tomášovi. Super, to je ono. Natlačte sa na sebe buzíky. Dobre, kamera. Už si zväčšnený, Tomi. Zase tie chlapí nožniček sú zlákov, vieš? Takáže, ale neviem, reč to vypraviť. Tak pozeraj pred teba, kamera. Beží? Beží? Beží. Tak poďme, takže akcia, budeš pozerať pred teba a raz, dva, tri, pozrieš hore a zakončíš, dobre? Priprav sa, akcia.
veciach to musí byť podľa mňa až tak trápne, až to smiešne, vieš. Keď nedáš správnu hranicu, tak to bude trápne. Ale keď to prehrotíš, to smiešne. Si to slíže, vieš. Možno tak pustiť kameru. Môžeme! Super. Stop. Tak jednu by som dal na Určite. To nie je zle dobré ostrieľanie. Možno fakt ísť teraz do ušieho. Takže dovoľne si mi tak. Vlastne zrazu máš škoda, že to nie. Ale dobre, to aj ten odchod nebol zlý. Akože na ten záver. Púšťame kameru. Kamera beží, počkaj sekundu ešte. A môžeš sa skovaj sa a playback. Ideme. Dobre, super, pozrieme to len. Chovaj sa, čo tam dá do toho makingu? Však nebude mať ani čo. Ty sa ako voláš? Making of? Ja sa volám Making of. Podržím ti to. Arvanda. Nič mu nedáš, pozri sa, ako chová. Jako? No, už cigaretku stíham. A bolí ma piča. Budeš môcť púšťať až po 22. hodine. A prečo ten making of má iba 30 sekúnd? Ostatné som musela povystrihovať. Ďakujem, pani. Vydzobať. Ďakujem. Vyhryskať trošku z toho. Tak to som teraz spievať. Spievame teda? Spievame, ideme? Hej, to je to. Bíler, splínem. To už není in. No plechám do keriolka ti. Tak poďte do auta a zatiaľ prevedú. Áno, chodte pešne. Ja, ale to som to povedal. Machara s tým robiť vidíš a nejde. Machara? Koľko toto mi ešte rozhondíva obraz, rozjebe. Ty nevíš kurva slušne vyprávať. Nemáš ani obraz, ani zvuk. Normálne, že je ono, sa mi hlava. Tam v čom? V tej bunde či v tých topánkach? Tak to aspoň víš, že to bola, čo máš v tej hlave, keď sa ti tam točí. Mám osrané slipy, preto sa mi točia hlava a točí hlava. Nič sa nebude dať. Čo tu natočete? Zámeno manželiek. Zámeno. Ja nevadí len kostým. Ale to, ja som maličká, vieš? Ja mám 160. Nie, v pohode. Nejaké pavučiny mi neprišli. No dobre, palicou. Nie, kvôli tomu, aby mi to neostalo na ksichte a potom sa... Alebo asi nie. Počkaj, ale že prvý záber, hneď sa tu pavučinami zajebem. Tak poď zapni kameru a ideme. Môžeš teraz. Dobre, a ostaň tam takto celý čas. Dobre, super. Jedáme potom? Ja mám pavučiny. Chudák Habera, to tak je tá pesnička, neukážeš úplne malom to A on tak ani nespieva a už vôbec tak nehrá na gitaru.
hej, chápem, že to tam neboli, že špecifika, čo to je, ale taká nejaká punk rocková víla, alebo čo, ale je troška taká, alebo teda taká nejaká ona, drážovská fetka, vieš, niečo medzi, vieš, čo chcem povedať, že aj kľudne aj strapaté, akože, alebo keď sa to niečo troška... Ty, žlté ze spodu, čo nikto nechce. To má Strapol, totiž to na albume, také intro, a tam má celý taký monológ. A končí to tým, že... Nevidíte nikdy náhodou. Ty ukáž to žlté ze spodu. Random. Bolo to v tejto obedničke. Je boj v bedni? Aha, to potom áno, ja som myslel, že má také filmárske veci tam. Popoluška. Ja som bral. Tomi, a že ty budeš v tom aj koncertovať? Samozrejme, že nie. To by si mal. Ale okuliare nedávaš dole. Ale tebe sa aj tie druhé. Keď rok nie je blbosť, to sa nedá hrať reálne. Tak strica, ale strica to nemôžeme dať. Vieme vymyslieť. Keby sme Ayalu do toho dali. Boli taký niečo medzi Angusom a Haberom. Ale strica by bol dobrý aspoň tých šutkách. A môžem byť aj tu. No neviem. Ja sa to neviem naučiť. A tam nejakú byt, že to naučiť. Alebo ešte otočiť, aby to bolo dobre. Nie, ale ja to v pohode, ne? To si si doniesol, aby si nás nešiel? Ty krátko za aký vyšiel. Vyšiel som po značkách. Tak to či sa nemusí nejakú moc, aby si bol skôr v jednom. Jo. Ale to bolo super, ak sa usmievalo aj také tepovali na kameru, tak si to si zahrala, to bolo fajn. Čau. Naučím aspoň. Dobre. A ten záver si dal aj spomaliť podľa mňa? Čo hovoríš? Dobre, super. Tak máme v podstate. A nám to neskočí z tej skaly, tie šaty. Chceli, no akože ja neskôr ma to... Neskôr ma to napadlo, ale brzí ma to musím, ale to by sme museli fakt vybaviť nejaké, a nie že madrace. Ty tam môžeš ležať. Čo povedal? Adem. Že 10 minút je dážď, čiže počkáme. No, taký odborníček. Adam Rosnička? Ale však to ty... Čo si chytal? Však odriem toho, kde si šťav určite. Tam som sa držal len z jednu ruku. Tak od kokota. Ty kokot. Zakydaný ako kokot. Zakydaný. Zuzka, nemáš vlhčené? Mám. Skús mi jeden hodok, či náhodou nepustíte čierno tam. Majka, ty by si to mohol vedieť. Čo? Čo s tým? Tenisky tam to nemá nejaký akože... Tak to spravím, ono je, na tú malú starú kameru na to. Aj ten parasol. Parasol. Hovorilo sa to, že keď sú takto vyhodené tenisky, tak to znamená, že niekde tu niečo... neviem čo. To není mačka, to je revizor, ty kokot. To je revizor, jasný revizor, vidíš, jak pozerá. S.A.T. Zabijem to hneď. Zabijem ťa do hlavy. Máš podľa tých bypassov. Headshot do nohy dostaneš. 3 bypassy, 3 místa. 3 místa. Do prdele. To je výhoda. A ty máš len jeden gajpas. Gajpas. Na seba to otoč. Keď si vtedy do gay klubu, tak máš gaypass? Gaypass, áno. A chováš gejkony. Gejkon? Gejkon, to je zvieratko. Kam ideš? Gejkonom? A Jerďa? Na Maderu idem. A dovolenku. To sa mi stalo. Čo? S konom si hodný? Kričím onej takej, čo varovala. Idem gejkonom a ona mi kričí na to.
Ekonom. Ekonom. Zdravíčko. Dobrý. Lesak ocovi trošku. Božkaj mi nalíčko. Počkajte, ešte kľúška dajte. Božkaj ho. Božkaj ho na líčenko. Tak pôjdeme. Dobre, tak môžeme ísť za nás. Počkajte, ešte jedna pani ide. Jak vôbec dobíhaj? Kamerujte ma, hýbu sa mi vlasy teraz. Koho kameruje? Uchyle! Na koho nech sú kameru? Tak to bolo, když to pozor. Ježiš, to je puštika. Treba. Kurva, vyjeraná, celé noce hľadám, nevím, kde ty. Čo je? Judáš. Čo? To je mŕtvý Judáš. Dobre to bolo, ešte som nešiel autobusom. To zážitok. Prvýkrát v autobuse. Dobre.